Zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Dobré ránko, pred nami deň 5, smer Macedónsko. Už ráno je teplo, stále ideme v nejakých 30-32. Aj tento Ferko môj stratil vestu motorkársku. Akože na vestu aj kašľať, ale mal v nej komplet kľúče, firma domov a teraz stratil kľúče od motorky. Hľadáme aj tie práve raňajky, jak to má byť. Toto je hotel, kde sme pred rokom boli sa najesť. Vyskúšame, chalani čakajú. Takže chalani, čo tu so mňou boli, vedia, čo je toto za kuchyňu a my sme čerstvo po raňajkách, ale toto nechci. Čo poviete? Môžete aj kritiku, keď to... Dobre, také hovedzie na zeleninu, to je výborné. Odjeknula zvona sa starých dečana. Povne buď na škeble, alebo na niečo Hej, podobné. hej. Lazaráni Stefana. A ty veseli se srpski rode, zbog slobode i zbog slavnih Nemanjića, Obilića, Petrovića i zbog slavne Gračanice, Studenice, Ravanje. Hvala Bohu! Navigáciu! Problémov den, ne? Ne, problém ne. Oh, please. Nedám. Nedám to tady už. Prosím ťa! Help me. Prosím ťa, ja nemôžem tady zaspäť, nemôžem. Ne znam, ne biva. Help me, please. Ne biva. Gde putujete? Tu Macedónia, Skopje. Makedonija ne odovde. Do vam Tabanovci. To nedám to späť. Už nedám to späť. Samo Makedonija, a Srbija ovde. Slovačka ne. My sme Srbi. Fuel, niž. Znam, ne biva, brat. Čega da vidim kolega? Jebne ma, to nemôžem ísť naspäť, čo si sa zbláznil. Ja Ale 28 nemôžeš ma zabrať, zapnúte, ne? som zapol, lebo som nevedel, kde som. Už tu šlo. A mám tam na 40 km, ale... Ja možno na 5. Nejdem odtiaľto, tu budem spať. To som si povedal aj ja. Nech ma zastrelí. Takže prešli sme peklom, akože videli ste motorky úplne špína všade. A nechcú nás pustiť, že musíme sa túto cestu vrátiť. Nepredstaviteľné, že toto ísť späť. To je takých 20 kilákov, ty kokos.
koko! Isusa za tobom. Išlo po mne, tak už pijem vajcovú ipu v Skopje. Rano moja, što duboko teče, dalje duže od rijeke Save, što Takže úplne omylom sme v Bulharsku. V Bulharsku musíme rýchlo preletieť do 3 hodín, aby sme boli do večera. Pustili nás cez jeden hraničný prechod. Dôvod, že to je hraničný prechod pre miestnych. Boli sme už 100 km od Cieľa, teraz to máme, že 165, ale musíme ísť celých nejakých, ja neviem, tých 60 alebo 100 km bulharskom, takže sme museli ísť ešte aj do Bulharska. Fero má dojazd pár kilometrov, už je suchý. Najbližšia púť. Mám tu lano, keby dačo. Takže teraz prechádzame bulharsko-macedónske hranice. Zase akože neskutočné. Tak dúfam, že... No a dnes náš najmenší problém, že visíme v Bulharsku na hraniciach. Dôvod, padol im systém, nejdu počítače. To už. Tak to je najmenší problém. Šťastie tu bol aspoň milý, akurát, že im padol systém a macedónsky, ten mi rovno povedal, že čau, takže ten bol úplne obkúkol cez Bulharsko, ale sme už v Macedónsku. Dorazili sme, dneska strastiplný deň, dorazili sme do Skopje, že vraj booking máme zrušený. Nakoniec to ale dal chlapec. Na tú strastiplnú cestu dneska. To bude pekne aj večer. Pomože Bog, dragi ljudi. Tak Macedónia dobitá. Skopje.